Vítajte, som Taxana a prevediem vás elektronickou komunikáciou s finančnou správou. Na úvod, ešte pred registráciou pomocou EID karty, si musíme stiahnuť softver pre používateľa elektronickej identifikačnej karty. Na webe vyplníme jednoduchý formulár a zvolíme si osobný identifikačný kód. Toto zaškrtneme v prípade fyzickej osoby, teda podnikateľa, ktorý koná sám za seba. Spustíme aplikáciu pre overenie, občianský preukaz s čipom EID vsunieme do čítačky a zadáme bezpečnostný kód. Po úspešnom odoslaní vám príde e-mail s aktivačným linkom. Stačí naň kliknúť, potvrdiť proces svojim EID a registrácia s autorizáciou pre fyzickú osobu, ktorá koná sama za seba, je hotová. Samostatnú autorizáciu je potrebné spraviť pri elektronickej komunikácii za právnické osoby. Alebo zástupcu konajúceho za subjekt. Takto máme proces registrácie a autorizácie dokončený. Ale ako podať vzorový dokument? Prihlásime sa do osobnej internetovej zóny, pokračujeme do katalógu formulárov a v zozname si nájdeme potrebný dokument. Postupne vyplníme potrebné informácie a formulár dáme kontrolovať. Takto môžeme pridať aj prílohu. Užitočná je aj história komunikácie. Poskytuje prehľad všetkých prijatých aj odoslaných dokumentov. Navyše odporúčam si tu skontrolovať, či dokument, ktorý sme poslali, bol aj prijatý elektronickou podateľňou. Na vaše otázky rada odpoviem na call centre finančnej správy. Už žiadne papiere.